Toto je skutočný príbeh muža, ktorý žil pred 2000 rokmi. Jeho meno je Ježiš. Nie sme si istí, ako deti zistili pravdu o Ježišovi, ale možno to bolo takto. Videl vás niekto? Mňa nie. Ani mňa. A teba? Myslím, že nie. Dobre, tak poďme. Tebe sa to možno nezdá, ale ja si naozaj myslím, že Ježiša poslal Boh. Len preto, že robí zázraky, možno sú to všetko len kúzelnícke triky. Ako to ináč vysvetlíš? To predsa nemusím vysvetľovať. Zázraky sú úžasné veci, ktoré vie urobiť len Boh. Myslíš napríklad, ako pomôcť slepým ľuďom, aby znovu videli? Áno. Ja tomu teda neverím. Ja áno. Sára, čo ty tu robíš? Zabudla som nakrmiť svojho somárika a keď som počula, že sa rozprávate o Ježišovi, chcela som počuť, čo hovoríte. A čo ty vieš o Ježišovi? Veľa. Moja starka pozná jeho mamu Máriu. Tá mi o ňom všetko porozprávala. A ako sa narodil. Je to zaujímavé, počúvajte. Mária bolo mladé dievča, ktoré žilo v Nazarete. Bola slobodná, ale mala sa vydať za muža, ktorý sa volal Jozef. Jedného dňa k nej Boh poslal anjela menom Gabriel. Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ako sa to stane, keď nepoznám muža? Duch Svätý zostúpi na teba a zatôni ťa moc najvyššieho. A preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. To muselo Máriu vystrašiť. Keby sa to stalo mne, aj by som sa bál. A čo bolo potom? Berte na vedomie, ľudia z Nazareta, že od rímskeho cisára... Vláda vydala zákon, že všetci muži musia ísť do mesta, kde sa narodili a zapísať sa tam. Všetkým, ktorí obývajú podrobené územia Galilei a Judska, aby sa zapísali v tom meste... Preto Jozef zobral so sebou Máriu do mesta Betlehem, kde sa narodil. Keď prišli do Betléma, bolo všade veľa ľudí a nemohli nájsť nocľah. Dobrý večer, pane. Máte pre nás izbu. Bude mať čoskoro dieťa a potrebujeme sa niekde... Jediné miesto, ktoré Jozef našiel, bola mašta. Myslíš takáto? Veľmi podobná. A v tú noc sa im narodilo bábätko, malý Ježiško. Nedaleko v kopcoch boli pastieri. Starali sa tam o svoje ovečky, keď sa im zrazu zjavil anjel. Zvestujem vám veľkú radosť. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Pastieri sa hneď išli na bábätko pozrieť. Ležalo v jasliach. Viete si to predstaviť? Museli ho dať do takých jasličiek, z akých ja krmím svojho somárika. Keď sa Ježiš narodil, Mária a Jozef ho zobrali do chrámu v Jeruzaleme. Tam stretli muža, ktorý miloval Boha. Volal sa Simeon. Teraz prepustíš, pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova. Boh sľúbil Simeonovi, že sa dožije chvíle, keď uvidí Ježiša. Lebo moje oči uvideli tvoju spásu. Náš Pán si vyvolil toto dieťa. Boh nech vás oboch žehná. Malý Ježiš mal vyrásť, aby sa stal človekom, ktorého si vyvolil Boh a aby všetkým a všade odpustil všetko zlé, čo si kedy pomysleli, urobili alebo povedali. To všetko Boh nazval hriechom. Takže Ježiš bol bábätko a teraz je už muž. Bol niekedy aj chlapcom? Isté, že bol. Moja starka mi povedala, že keď mal Ježiš asi 12 rokov, Mária a Jozef ho zobrali sem do Jeruzalema. Ježiš zašiel do chrámu a rozprával sa tam s kňazmi a učiteľmi. Odkiaľ je to dieťa, čo takto s nami hovorí? Je z Nazareta. Mysleli sme si, že odišiel s nami. Odpustite, že sa tu zdržal.
Potom sa Ježiš vrátil domov so svojimi rodičmi. Ďalej rástol a bol každým dňom múdrejší. Urovnávajte mu chodníky. Každá dolina. Nech sa Jedného dňa šiel Ježiš navštíviť svojho bratranca Jana Krstiteľa. Jan krstil ľudí, ktorí chceli poslúchať Boha. Toho dňa pokrstil aj Ježiša. A ľudia, ktorí tam boli, počuli z neba Boží hlas. Boh povedal: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. A čo urobil potom? Začal cestovať z mesta do mesta a učiť ľudí o Bohu. Som doma. Ja viem. Ježiš sa vrátil do Nazareta, kde vyrastal. Jedného dňa išiel do chrámu. Predstavení ho požiadali, aby čítal z písma, z Božej knihy. Časť písma, ktorú Ježiš čítal, hovorila o Božom pláne poslať Ježiša k ľuďom, aby mohli všetci žiť s Bohom na veky. Pravda, že to vieme. Vrátil sa domov. Duch Pánov je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým prepustenie a slepým vrátiť zrak. Spútaných prepustiť na slobodu a ohlásiť, že nastal čas Pánovej milosti pre jeho vyvolený ľud. Pekná reč. Poviem k tomu niekoľko slov, ak dovolíš. Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. O čom to hovoríš? Ten sľub môže splniť iba Mesiáš. Ale tento príbeh nekončí. Ježiš zišiel ku Galilejskému moru. Zatiahni na hlbinu, Šimón. Tvoji priatelia ti pomôžu spustiť siete na loď. Učiteľ, za celú noc sme dnes neulovili nič. Zbytočne sme sa namáhali. Ale na tvoje slovo spustíme siete ešte raz. Jakub! Ján! Koľko rýb! Jakub, Ján, prirazte sem čo na pomôžte nám! Rýchlo! Máme plné ruky práce. Poď vyberaj. No, poď ja. Dobre. Dobre. Vtedy Peter pochopil, že Ježiš je Boží syn. Peter sa však bál. Urobil vo svojom živote i veľa zlého. Nevedel pochopiť, že by niekto taký svätý a mocný ako Ježiš mohol prijať takého hriešného človeka, ako bol on. Odíď odo mňa, Pane, lebo som hriešný človek. Neboj sa. Ja už pôjdem. Aj ja by som už tiež mal ísť. Ahoj. A ja idem. Ahoj. Ahoj. Kde si bol, Benjamin? Zase si bol so svojimi priateľmi? Áno, otec. Bol tam aj Káleb? Áno, otec. Už veľakrát som ti povedal, že nechcem, aby si trávil čas s tým chlapcom. Ale otec... Jeho otec verí všetkým tým divným rečiam o Ježišovi. Prečo? Je to zlé? My veríme, že Boh nám pošle mocného kráľa. Otec tvojho priateľa však verí, že tento kráľ je niekto, kto sa narodil v maštali. Je to nezmysel. Ale čo keď má Kálebov otec pravdu? Nie, Benjamin. O tomto sa už nebudeme baviť. Áno, otec.
Poslúchajte a budete žiť. Hľadajte Pána, kým sa dá nájsť. Volajte ho, kým je na blízku. Nech nečestný opustí svoju cestu a nešľachetný svoje zmýšľanie. Nech sa vráti k Bohu. On sa zmiluje nad ním, veď odpúšťa mnoho. Počkajte, poviem vám, čo sa dnes stalo. Bola som tam. Ale povedz nám. Ježiš bol v chráme a kázal o Božej láske. Vnútri bol obrovský zástup. Niektorí čakali aj vonku. Všetci ho chceli vidieť. Ježiš, prosím ťa, zachráň moju jedinú dceru. Zľutuj sa, má iba 12 rokov a umiera. Prosím, poď so mnou, Ježiš. Jairus, pamätaj si to tak. Veď tvoja dcera je mŕtva, učiteľ by len strácal čas. Neboj sa. Len ver bude zachránená. Dievča, vstaň. Dajte jej niečo zajesť. Naozaj to sa stalo? Naozaj. Ani by ste nemysleli, že bola chorá. Môj otec povedal, že Ježiš má priateľov, ktorí robia zlé veci. Že je to banda hriešnikov. Hovoria to len preto, že Ježiš miluje a stará sa o každého. Nezáleží na tom, kto to je. Môj otec mi rozprával o istom mužovi Matúšovi, ktorý vyberal dane od ľudí, keď vstupovali do mesta. Poď za mnou. Matúš je jeden z 12, ktorých si Ježiš vybral za svojich učeníkov. Sú jeho najlepšími priateľmi a všade s ním cestujú. Pomáhajú mu šíriť slovo Božie. Je tam Šimon, ktorému dal meno Peter. Jeho brat Ondrej, Jakub, Ján, Filip, Bartolomej, samozrejme Matúš, Tomáš, ďalší Jakub a ďalší Šimon, ktorého volajú Horlivec, Judáš, Jakubov brat a Judáš Iškariotský. Ako si to všetko pamätáš? On je najmúdrejší. Samozrejme, myslíš si to, lebo si hlúpa. Nie som. Si hlúpa ako tvoj starý somář. Nechaj moju priateľku, ty bitkár. Kto je ti tu bitkár? Kto? Nechajú. Áno, kto to povedal? Ty? No tak, daj mu. Poďme. Blázni. Au, to bolí. A bude to boleť ešte viac, kým to nevysvetlíš. Čo sa stalo? Pobil sa. Teba, ale ja som sa nepýtal. Prepáč. Pobil som sa s Kálebom. Hovorili o Ježišovi. Stretávajú sa s priateľmi v Cárinej stajni. Povedal som ti, že z toho rozprávania o Ježišovi nevzíde nič dobré. Nie je našim kráľom a nikdy nebude. Ale otec, ja si myslím, že by to naozaj mohol byť syn Boží. To stačí. Nie si na toho chlapca trochu tvrdý? Nemyslím si. O pár dní to už nebude problém. Hovorí sa, že medzi takzvanými Ježišovými následovníkmi je zradca. Tak je to. Už dlhšie nám nebude robiť problémy. Milujte svojich nepriateľov. Buďte dobrí k tým, čo vás nenávidia.
a k tým, čo vás preklínajú. Modlite sa za tých, čo vás potupujú. Ak ťa niekto udrie po líci, tak mu nastávaj druhé. Tomu, kto ti berie plášť, neodopri ani tuniku. Každému, kto ťa prosí, daj. Ak ti niekto niečo vezme, nežiadaj to naspäť. Ako chcete, aby iní robili vám, robte i vy im. Je to zvláštny človek. A možno, že je to naozaj Mesiáš. Čo ty myslia? Kto je to ten Mesiáš? Hovorilo sa o tom v chráme. Mesiáš znamená spasiteľ. Poďte, ideme za ním. Nepatrí sa im byť medzi dospelými. Čo tá tu robí? Ako sa sem dostal? Že ju sem pustili. Keby to bol prorok, vedel by, kto je tá žena, čo sa ho dotýka. Jeho nie je známe, že žije hriešným životom. Viem, kto je tá žena, Šimon. Niečo ti poviem. Istý veriteľ mal 2 dlžníkov. Jeden mu dlhoval 500 denárov a druhý 50. Keďže nemali z čoho zaplatiť, obom dlh odpustil. Ktorý ho bude mať radšej? Myslím si, že ten, ktorému odpustil viac. Máš pravdu. Vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vodu na nohy. Ale ona mi ich slzami zmáčala a vlasmi poutierala. Ty si ma neprivítal boskom. Táto žena mi neprestala nohy boskávať. Hlavu si mi olejom nepomazal. Ona mi voňavým olejom nohy natrela. Hovorím vám, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi miluje. Komu sa menej odpúšťa, ten menej miluje. Odpúšťajú sa ti hriechy. Kto je, že takto hovorí? Tvoja viera ťa zachránila. Choď v pokoji. Sú to vážne veci. Ťažko to môže posúdiť. Netrúfam si. Otec, zdvihni ma. Posadím si ťa na plecia. Už vidíš? Vidím Ježiš. Dočkali sme sa. Mám rád jeho ponaučenia. Rozsievač vyšiel rozsievať semeno. Zrno, ktoré pri siati padlo na kraj cesty, ľudia pošliapali. A vyzobali ho vtáci. Druhé zrno padlo na skalu. Zišlo, ale uschlo, pretože mu chýbala vlaha. Ďalšie zas padlo do trnia. Ale trnie rástlo s ním a udusilo ho. Iné padlo do dobrej zeme. Tomu sa tam darilo vynikajúco a prinieslo 100-násobnú úrodu. Podobenstvo znamená toto. Zrno, to je Božie slovo. Na kraji cesty sú tí, ktorí počúvajú. Ale potom prichádza diabol a vyberá im slovo zo srdca, aby neuverili a neboli spasení. Zrno na skale sú tí, čo počúvajú slovo a s radosťou ho prijímajú, ale nemajú korene. Veria len do času,
A keď potom príde skúška, vtedy odpadajú. Zrno, čo padlo do trnia, sú tí, ktorí počúvajú, ale starosti, bohatstvo a rozkoše života zrno udusia. Takže úrodu neprinesie. To, čo padlo do dobrej pôdy, sú tí, ktorí počúvajú slovo, zachovávajú ho v šľachetnom srdci a vytrvalo prinášajú úrodu. Bola strašná. Sami by sme si neporadili. Kde je vaša viera? To by som si prosila. Koľko to stojí? Nátan! Nátan! Počuli ste, prichádza Ježíš. Myslíš, že ide sem? Už je na okraji mesta. Poďme, musíme ísť. Áno, bežme. Mrzí ma, že som ťa udrel. Odpustíš mi? Učiteľ, pošli ľudí preč. Nech sa rozídu po okolitých dedinkách a osadách, pohľadať si nocľah a jedlo. Lebo tu sme na pustom mieste. Vy im všetkým dajte najesť. Nemáme viac ako 5 chlebov a 2 ryby. Nech je zvelebené tvoje sveté meno, Bože, Otče nebeský. Veď ty nám dávaš náš každodenný chlieb. Nikto nemusí. Nedostie za pre všetkých. No čo, ešte stále neveríš, že Ježiš je Boží syn? Pokoj sa jesť. Kde si bol? Otec, musím ti povedať pravdu. Všetci sme sa boli pozrieť na Ježiša. Už zás? Stále nemôžem uveriť tomu, čo sa stalo. Premenil niekoľko chlebov a rýb na jedlo, ktorým nasýtil celý zástup. Kto vie, Jonatan? Možno on je ten Mesiáš. Už prestaň s tým nezmyslom, prosím ťa.
Hovor ďalej. Čo je napísané v zákone? Čo tam čítaš? Milovať budeš Pána Boha svojho celým srdcom, celou dušou, celou silou, aj celou mysľou. A blížneho svojho ako seba samého. Tak je. Toto rob a budeš žiť. Kto je mojím blížnym? Istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha. Padol do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali ho a odišli. Náhodou šiel tou cestou kňaz. A keď uvidel, že tam leží človek, rýchlo ho obišiel. Takisto aj Levíta, keď prišiel na to miesto, len sa na neho pozrel a išiel ďalej. No keď toho človeka uvidel pocestný Samaritán, prišlo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nalial mu na rany olej a víno, vyložil ho do sedla, odviezol ho do hostinca a postaral sa o neho. Hostinskému dal na druhý deň 2 denáre a povedal, staraj sa o. A ak vynaložíš viac, ja ti to na spiatočnej ceste zaplatím. Kto z tých troch podľa teba bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? Ten, čo bol k nemu dobrý. Robte tak aj vy. Áno. Nechajte deti prichádzať ku mne, nebránte im. Lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru hovorím vám, ten, kto nepríjme Božie kráľovstvo tak, ako ho prijíma dieťa, nevojde doň. Ale kto príjme dieťa v mojom mene, prijíma mňa. A zároveň i toho, ktorý ma poslal. Lebo i najmenší spomedzi vás bude v nebi veľký. Nikto nepomôže u Božiakom ani vy. Nepomôže nikto. Povedz mi, kto prišiel po ceste? Ježiš Nazarecký a jeho učeníci. Ježiš? Ježiš! Ježiš, syn Dávidov! Zdržuje ho. Zmiluj sa nado mnou! Škoda času. Čo chceš, aby som ti urobil? Chcem vidieť, Pane. Tak viď. Tvoja viera ťa uzdravila. Ja vidím. Opäť vidím. Ja vidím, Pane. Zázrak. Ja vidím. Robí zázrak. Muž je ozastný prorok. Ja netlačte Neviem, či vám tomu Pouč verím. nás, ako máme žiť. Počula som o ňom všeličo. Netlačte Tak si sa. z toho niečo Netlačte sa. Chceme ťa počuť, rabí. Ja nemám nejaké pochybnosti. Áno, už ho vidím. Ja tiež. Každý vyberač daní je chytrák. Zachráň nešťastníko, pomôž nám. To je tak. Prečo tam ten muž vyliezol? Lebo je malý, aby lepšie videl. Zostup dolu, Zachej. Pretože dnes musím ísť k tebe. Ideš ku mne? Božstvíctvo hriešného To je nezmysel, ale je jeho meno. Nemohol. Vyzerajú ako dobrý známy. Určite sa vidia prvýkrát. Ťažko tomu uveriť. Urob, ako si sa rozhodol, Zachej. Áno. Dám chudobným polovicu majetku. A ak som niekoho v niečom oklamal, vrátim to štvornásobne. Je možné, že vráti, čo vybral? Naozaj ho z toho jasne. Vracia nám, čo nakradol. Pozri sa, len vy sa ujdete. Odkiaľ bohatý Zachej pozná Ježiša? Dnes sa dostalo spásy tomuto domu, a to preto, že aj on je Abrahámovým synom. Veď syn človeka prišiel hľadať, čo sa stratilo. Sme na ceste.
Ideme do Jeruzalema, aby sa splnilo všetko, čo predpovedali proroci. Syna človeka vydajú do rúk pohanov, vysmejú ho, potúpia, opľujú, zbičujú a odsúdia ho na smrť. Ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Ahoj, Sára. Ahoj. Ahoj. Ó, tu sa niečo zmenilo. Áno, chýba tu Sárin somárik. Nechýba, len som ho niekomu požičala. Kto by si chcel požičať tvojho starého somára? Nech slávne vstúpi do Jeruzalema. Volajme slávnostného Hosana. Hosana! Hosana na výsosti! Hosana! Dávidovú! Hosana! Vychádza náš kráľ! Hosana! Premýšľame na cestu svoje pláže. Hosana! Hosana! Hosana na výsostiach! Hosana synovi Dávidovmu! Rabi, nech sú už tvoji učeníci ticho. Hovorím vám, keď budú oni mlčať, potom budú kričať kamene. Volajme radosné Hosana! Päť, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Prečo sa Ježiš tak nahneval? Lebo premenili chrám na trhovisko namiesto toho, aby tu uctievali Boha. Je napísané, môj dom bude domom modlitby, ale vy ste z neho urobili lotrovský pelech. Rozháňa moje stádo! Zadržte ho, ľudia! Zadržte! To je všetko? Je to málo. Nemáš viac? Hovorím vám, že táto chudobná vdova obetovala viac ako všetci. Ostatní prinášali dary zo svojho nadbytku. Ale ona zo svojej chudoby dala všetko, čo mala. Celé svoje živobytie. Učiteľ, my vieme, že správne hovoríš a učíš. Že nehľadíš na osobu, ale podľa pravdy vysvetľuješ, aké sú Božie cesty. Preto by sme radi počuli od teba, či smieme platiť daň rímskemu cisárovi, alebo nie. Rabi, chcú ťa dostať! Ukážte mi denár. Čí je to obraz a nápis? Cisárov! Dávajte teda cisárovi to, čo je cisárovo. A Bohu to, čo je Božie. Múdro! Správne! Nedal sa na to. Má pravdu. Dobre, dám. Striehnú na neho. Pozri sa! To je Peter. Čo tam tu asi robí? Vyzerá to, že robí veľkonočný nákup. Veľmi som túžil jesť s vami tohoto veľkonočného baránka skôr, než budem trpieť. Lebo nebudem ho už jesť, kým sa nenaplní čas v kráľovstve Božom. Buď zvelebený, Pane Bože, kráľ všeho míra,
ktorý prinášaš plod révy. Vezmite kalich a podelte sa s ním. Buď zvelebený, Pane Bože, kráľ všeho míra, ktorý dávaš rásť chlebu zo zeme. Toto je moje telo, ktoré sa dáva za vás. Toto robte na moju pamiatku. Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás. Ale hľa, ruka môjho zradcu je s mojou na stole. Syn človeka síce ide, ako je určené, no beda tomu človeku, čo ho zrádza. Ako to? Je medzi nami zradca. To nie je možné. Bude to tak. Kto to je? Že by niekto z nás. Kto z nás by to urobil? Pane, som pripravený ísť s tebou i do väzenia, i na smrť. Vravím ti, Peter, nezaspieva dnes kohút, kým 3 razy nezaprieš, že ma poznáš. Rada už rozhodla. Jonatan, čo to je? Vyzerá to tak, že panovanie toho tzv. Kráľa sa končí. Práve som dostal správu z rady. Jeden z Ježišových prívržencov, ktorý sa volá Judáš Iškariotský, súhlasil, že nám ho pomôže zatknúť. Ako ho nahovorili na niečo také? Nebolo to ťažké. Iba za 30 strieborných. Dnes večer Ježiša zatknú a zavrú ho, aby im neutiekol. Nie. Prosím, nie. Judáš. Boskom zrádzaš syna človeka. Povedz, pane, či máme udrieť mečom. Rýchlo, zajmite. Ešte počkaj. Zázrak, vidíte? Je to možné? Ako na lotra ste vyšli na mňa s mečmi a kými. Bol som denne s vami v chráme a ruky ste na mňa nevztiahli. Ale toto je vaša hodina. Hodina moci temná. Berte ho. Poďme. Mal si tú handru nechať. To ešte uvidí. Na teba veľmi nevyzerá. Veď aj tento s ním chodil. Nie, žena, nepoznám ho. Videla som ich spolu. Aj ty patríš k nemu, pravda? Ja? Vôbec nie.
Som si istý, že aj tento bol s Ježišom. Aj on je Galilejčan. Daj s tým pokoj. To teda nie, človeče, nepoznám ho. Nátan! Čo je? Čo sa stalo? Ježiš, uväznili ho. Poďme, zavolaj ostatných. Hádaj, kto ťa udrel. Alebo prorokuj, kto ťa udrie teraz. Tak dosť. Nechajte ho už tak. Privedte ho pred radu. Ideme. Teraz nám povedz, či si ty naozaj Mesiáš. Keď vám to poviem, neuveríte mi. A keď sa vás ja opýtam, tiež mi neodpoviete. Ale odteraz bude Syn človeka sedieť po pravici všemohúceho Boha. Ty si teda Syn Boží. Vy vravíte, že som. Asi nemá zmysel. Máme ďalšie svedectvo. Použijeme ho proti nemu. Ak bude treba, dosvedčíme, čo tu povedal. Je vinný, to je isté. Áno, je vinný. Dovedieme ho pred Piláta. Ideme. Nech ho Pilát súdi. Bude to krátko. Veď s ním. Berú Ježiša k Ponskému Pilátovi. K Ponskému Pilátovi, veď ten je najhorší zo všetkých rímskych vládcov. Už doteraz nechal zmarniť tisícky ľudí, takže ich nechal ukrižovať. Poď. Čo je, zasa mi na niekoho idete žalovať hneď z rána? Tohoto sme pristihli, ako poburoval náš národ. V chráme spôsobil kupcom veľké škody. Čakáme, že ho potrestáš. Odsúď ho! Zatiaľ nemám dôvod, aby som toho človeka odsúdil. Je vinný. Navádza ľudí, aby neplatili dane cisárovi a zástupom tvrdil o sebe, že je Mesiáš kráľ. Že je kráľ? Si ty naozaj židovský kráľ? Ty to hovoríš. Poburoval ľud v Galilei a teraz aj tu. Je z Galilei? Tak to sa ma teda netýka. Ak je Galilejčan, hneď ste s ním mali ísť k Herodesovi. Je ešte tu v Jeruzaleme však. Odvedte ho k nemu. Vieš, aký chýr ide o tebe? Báj o tvojich učeníkoch. Mnohí hovoria, že robíš zázraky. Rád by som nejaký videl. Je vinný, pretože poburoval všade ľud a sám sa vyhlásil za kráľa. Tento človek. A kráľ?
Vaša výsosť. Dobre ho poznačte. Nech ho súdi Pilát. Toto je jeho provincia. Nezistil som nič také, prečo by si zaslúžil smrť. Rozhodol som sa, že ho dám zbičovať a prepustím ho. Stále platí, že na naše sviatky nám musíš prepustiť jedného väzňa. A my chceme Barabáša. Áno, Barabáša. A tohoto odsúď. Ukrižuj ho! Máte rozkaz zbičovať ho! Chceme Barabáša, tohto nechceme! Pomáhal chudákom! To je kruté. Uplatni svoje právo, Pilát! Žiadame trest smrti! Ukrižujte ho! Sme verní cisárovi! Preč! Preč odtiaľto! Uhni! Je to strašné, veď už nevládze. Vstaň! Vstávaj! Ty tu! Ako sa voláš? Som Šimon z Cyrény. Pôjdeš so mnou. Poďme! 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 Rýchlejšie, rýchlejšie! Teraz ty! Poďme! Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Iných zachraňoval. Nech zachráni aj seba. Ak si Mesiáš, zostup z kríža! Áno, zachráň sa! Teraz urob zázrak! Čo je na tej doske? Nápis Kráľ Židov. Ak je Ježiš král, prečo mu to urobili? Ja tomu nerozumiem. Ani ja neviem.
Jonatan, ty si myslíš, že... Čo sa to deje? Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Už som pripravil preňho hrob. Chcel by som uložiť jeho telo. Tak si ober. Máme korenia a oleje, aby sme mohli naparfumovať telo nášho pána. Pomôžem vám. Ale ponáhľajme sa, blíži sa deň odpočinku. Nemôžem uveriť, že už neuvidíme Ježiša. Počkajte. Nepamätáte sa, čo Ježiš stále opakoval? Čo? Áno, pamätám sa. Ježiš povedal, že keď zomrie, na tretí deň ožije. Pozrite, kameň je odvalený. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Niet ho tu. Vstal z mŕtvych. Spomeňte si, čo vám povedal v Galilei. Syna človeka musia vydať hriešnikom do rúk, ukrižovať, ale on na tretí deň vstane z mŕtvych. Počúvajte! Či veríte, alebo nie? Kameň bol odvalený od hrobu a telo nášho pána zmizlo. Ale čo, kam zmizlo? Vošli sme a zjavili sa nám dvaja anjeli. Zažiarili tak jasno, ako slnko. Stáli pred nami a jeden z nich sa nás opýtal. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Hovoríme pravdu. Verte nám. Chodte sa tam pozrieť aj vy. Uvidíte, že je hrob prázdny. Nič sme si nevymysleli. Je to tak. Pán skutočne vstal z mŕtvych, zjavil sa aj Šimonovi.
Pridal sa k nám, ale spoznali sme ho až potom. Vtedy, keď začal lámať chlieb. Naozaj, prečo sa to stalo práve na ceste do Emaus? Ja tomu neverím. Uverím, až keď uvidím. Pokoj vám. Čoho sa bojíte? Prečo máte v srdci pochybnosti? Vidíte, moje ruky a moje nohy. Som to naozaj ja. Presvedčte sa o tom. Veď duch nemá telo a kosti a ja predsa mám. O tomto som vám hovoril, keď som bol ešte s vami. Že sa musí splniť, čo je napísané o mne v Mojžišovom zákone, u prorokov a v žalmoch. Tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť, ale na 3. deň vstane z mŕtvych. V jeho mene sa bude ohlasovať pokánie na odpustenie hriechov všetkým národom, počnúc od Jeruzalema. Keď mi Káleb povedal, že Ježiš je Boží syn, neveril som tomu. Ale potom som videl tie neuveriteľné zázraky, ktoré urobil a počúval som, ako vyučuje o Božej láske. Videl som aj to, keď Ježiša ponižovali a bili. A tiež ako ho ukrižovali. A ako umrel. Videl som, ako zložili jeho telo z kríža a odniesli ho. Ale nikdy som si nemyslel, že Ježiša znovu uvidím. Potom sa však stalo niečo úžasné. Boh dodržal svoj sľub. Sľub, že Ježiša opäť vzkriesi. A tiež nám odkázali, ak uveríme, že Ježiš je Boží syn a že za nás zomrel, budeme s ním žiť. Teraz a navždy. A som rád, pretože to chcem urobiť. Ben, to je skvelý príbeh. A je pravdivý. Spoznali ste všetci, Káleb, Joel, Nátan i ty, Benjamín, kto Ježiš naozaj je. Aj ty si videl a počul, ako som sa rozhodol veriť, že Ježiš je Boží syn a ako som ho poprosil, aby so mnou žil. Je čas, aby si sa i ty rozhodol. Chcel by si teraz poprosiť Ježiša, aby ti odpustil? Možno odpovieš, nerozumiem. Alebo chcel by som sa najprv opýtať mami alebo otca. Alebo ešte nie som pripravený. Alebo by mohla byť tvoja odpoveď, áno, chcem poprosiť Ježiša, aby odteraz žil so mnou. Chcem, aby mi Ježiš odpustil všetky moje hriechy. Všetko to zlé, na čo som pomyslel, urobil alebo povedal. A tiež, že s ním chceš navždy žiť, to všetko mu môžeš povedať. Keď sa rozhodneš povedať áno, môžeš hovoriť s Bohom svojimi vlastnými slovami alebo modlitbou, ako je táto. Drahý Bože, verím, že Ježiš je tvoj syn. Ďakujem ti, že Ježiš zomrel na kríži aj za všetko to zlé, na čo som kedy pomyslel, urobil a povedal. Prosím ťa, odpusť mi moje hriechy. A Pane Ježišu, prosím ťa, buď so mnou a ži navždy vo mne. A pomôž mi, aby som bol taký, akého ma chceš mať. Ďakujem, že odpovieš na moju modlitbu. Chceš sa teraz pomodliť túto modlitbu? Ak si povedal áno, hovor teraz k Bohu spolu so mnou. Budem sa modliť pomaly. Môžeš opakovať po mne, vetu po vete. Drahý Bože, verím, že Ježiš je tvoj syn. Ďakujem ti, že Ježiš zomrel na kríži. Aj za všetko zlé, čo som si pomyslel, urobil alebo povedal. Prosím ťa, odpusť mi moje hriechy. Prosím ťa, Pane Ježišu, buď so mnou a ži navždy vo mne. Pomôž mi, aby som bol taký, akého ma chceš mať. Ďakujem, že odpovieš na moju modlitbu. Amen. Ver Božiemu zasľúbeniu, že ťa miluje, odpúšťa ti a bude navždy s tebou. Ak si sa takto modlil, povedz to niekomu, napríklad mame, otcovi, starým rodičom alebo priateľom. Začínaš úžasné dobrodružstvo vo svojom živote. Je to nové priateľstvo s Ježišom a Pánom Bohom. 4 veci ti pomôžu viac porozumieť a milovať Boha.
Čítaj Bibliu, Božiu knihu každý deň. Sú tam stovky zasľúbení, ktoré Boh napísal pre teba. Hovor s Bohom. Môžeš s ním rozprávať o čomkoľvek, kedykoľvek a kdekoľvek. Rozprávaj o Ježišovi aj iným. Stretávaj sa s ľuďmi, ktorí ho poznajú a milujú. Radi sme vám porozprávali tento pravdivý príbeh o Ježišovi. A teraz choď ty a porozprávaj ho priateľom.